Ahojte, vítam vás späť na mojom YouTube kanáli. Dnes budem robiť challenge, konkrétne Google Pix My Makeup. Prišla s tým Miki Tutorials. Ak to nepoznáte, tak zadáte do Google vaše iniciály, krstné, meno, priezvisko, dáte look. A prvú fotku, ktorá vám vybehne, tak to má byť inšpirácia na vaše líčenie. Ja som si to musela pozrieť dopredu, aby som si pripravila aspoň nejaké veci. A keď vám tu teraz ukážem, čo mi našlo ako fotku na môj look, tak je to sama červená. Nejaký ten základ mám, urobila som ho taký poriadny, lebo nakoľko budem mať červené tiene, aspoň tak som si to nejak predstavila, že by som to mohla spraviť, tak aby potom mi z tváre tie červené fľaky nejak nežiarili a nevychádzali. A išla som do mojej kozmetickej skrinky a hľadala som niečo červené. Tak bol to celkom dosť problém a väčšinou sú to červené produkty na pery, nakoľko tiene. Jediné tiene, ktoré sa podobajú, že majú niečo červené, aj keď to asi červená nie je, ale možno s tým budem pracovať, je táto paletka od Mixu. No a potom tu mám, hovorím, samé produkty. Mám tu takýto rúž od Bourjois, červenúčky, tiež niečo červené od NYXu, Dermacol metalická, to možno dám na viečko na koniec, a potom tu mám ešte ceruzku L'Oreal. Uvidíme! Viete, že sa bojím, lebo no. Poďme sa do toho pustiť. Môj plán bol začať tieňmi. Tu na sa mi už usadil korektor, ale podľa mňa ho môžem dať teraz ešte viac. Použijem tento Dermacol, aj keď neviem, či to je dobrý nápad. Neviem, dnes sa necítim nejako sebavedomo na to, že by som mohla si spraviť pekné líčenie. Ale vtedy to možno vyjde. No, takže používam tento Dermacol Makeup Cover. Myslím, že sa volá Makeup Cover. Nie, Makeup. Hej, Makeup Cover. Dobrá som. A použijem ho ako bázu pod očný tieň. Začnem nejakým svetlým tieňom z tejto paletky NYX Warm Rust. Použijem tento svetlý ako základ. Tak som to videla na YouTube. Tak sa to asi má robiť. Tak to asi bude dobré. Ideme skúsiť. Tak nemám predstavu. Chcem proste ten výsledok, čo vyjde, povedať. A presne tak som to chcela. Presne. No, takže tak. Vôbec neviem, kde tú červenú chcem dať. Ako chcem, aby to vyzeralo. Proste nejak pôjdem. A niečo z toho vznikne. Ono, Google Pix My Makeup som chcela už dávnejšie začať robiť. Lenže vtedy, keď som dala LT Look, tak mi našlo, nie toto červené. Vám ukážem, čo mi našlo ako prvú fotku, a som povedala, že dobre, to, do toho nejdem, lebo je to opäť úplne basic a také zvláštne. Toto mi našlo na začiatku ako môj look. Potom som si neskôr povedala, že spravím to teda, no žiaľ, môj look je taký, tak sa s tým budem musieť zmieriť. Potom som teda dala ešte raz do Google LT Look a našlo mi tú červenú svietiacu stranu, tak som povedala, že to je znamenie. No, ale červená sa tu nekoná, lebo nakoľko aj tá ceruzka vyzerá, toto mi príde také tehlové. Som myslela, že to potom zachránim a zvýrazním niečím. Ale na oku, keď si všimnete, tak je to reálny rozdiel. No, snažím sa tu vytvoriť niečo. Niečo, viete, ako... Snažím sa. Oni to väčšinou tak robia, že zdvihnú, a kde sa im otlačí, tak tam to až ťahajú. To vôbec nie je dobrá farba, čo to je L'Oreal. Toto ma sklamalo. Taká dôležitá vec. Skúsim to s takýmto štecom nabrať z tej mixky a tiež dúfať, že táto červená ukáže úplne inak na oku ako v paletke. Lebo zatiaľ každá farba, ktorú som si dala, ukázala inak. To sa vám len zdá, že som to vytiahla príliš hore a že to vyzerá zle. Jo, no to je v skutočnosti oveľa krajšie ako na kamere. Určite to tak je. Ja stále urobím ten istý tvar, proste ja neviem na svojom viečku nakresliť iný. Stále to robím takto, no, také hnusné. Ako bolo raz také jednej knižke pre malé dievčatá, ako sa líčiť. Neviem, ako sa to volá, príručka dievčat, alebo niečo také. A povedal si, že tam bol návod, vidíte, to som aj zahodla. Tam bol návod, ako sa líčiť, a s kamarátkou.
sme boli na prvom stupni a sme sa podľa toho líčili s maľovatkami jej mamky. Na to som zabudla. Dobre, vidno, vyzerá to tak, že na oku by mať nejaký taký rúžový fľak. Dobre, ja kašlem na tie tiene, to nerobí žiadnu dobrotu. Idem stať rovno tento rúž. Dúfam, že toto bude červené. Ale nedám si to len tak, dám si to s týmto štecom. Okej, vyzerá to červeno. Dobre. Vyzerá to červeno. Okej, aj na bíčku to vyzerá červeno. Už to vyzerá ako to svetlo. Dobre, môže to byť aj takto. Mne sa to páči, keď je to až tak hore. Teraz na druhú stranu už použijem len rúž, nebudem tu dávať 567 blbých vrstiev rúžovej, keď potrebujeme takúto poriadnu červenú farbu. Toto je ale viac vytieňované, samozrejme. Čiže dobre, môžeme teraz vziať z tejto paletky nejaký tienik, ale určite je tento postup lepší. Aj keď nemyslím si, že by ste si takéto líčenie chceli doma spraviť. Teraz chcem dať tam trošku inej farby. Len rozmýšľam, či je to dobrý nápad. Dobre, povedzme, že hej. Povedzme, že to je dobrý nápad. Ženy, ja viem, držte mi palce, chcem ísť do nejakých týchto tmavých farieb teraz. A tuto trošku tak ako, viete, zvýrazniť. Pôjdem do tejto. Chcem to tak len nejak tam roztrieť. I like it. Fajn. Teraz mám v pláne použiť čiernu keľovú ceruzku a použiť ju do vodnej linky. Waterline sa to volá, neviem nikdy si zapamätať, ako sa to volá u nás. Musím uznať, že oči sa mi páčia. Nevidím na displeji, či to vyzerá dobre, ale v zrkadle to vyzerá super. Páči sa mi dokonca aj, že sa mi tie tieňe dotýkajú oči, je to také zaujímavé. Tu som to trochu posunula ďalej, možno to ešte vyblendím, aby to bolo krajšie. Špirálu si dám dole, aby mi tu nešplatili tie bodky, čo som si porobila. A chcela som v tomto videjku vyskúšať Glowmon Amour, alebo Amour, neviem ako sa číta, od L'Oréal, takéto highlightové kvapky, ale rozmýšľam, že ešte dáme aj kontúry. Áno, aby som nevyzerala tak ako mimozemšťan, alebo chcem vyzerať ako mimozemšťan bez kontúr. Neviem, rozmýšľam, teraz si sa propočítavaj. Chcem, dobre, takže dáme sa len tieto kvapky. Mám ich v dvoch farbách, táto je taká viac do bežová a toto je viac taká bronzová opálená do oranžová, tak skúsim túto farbu. Má to taký ten tradičný aplikátor a aj vyteká dobre, takže trošku naberiem a tak to zatiaľ stačí, uvidíme. Vezmem vejarový štetec alebo prsty. Dobre, skúsime s prstami. Tak to je lepšie ako ten zvláštny, čo som skúšala naposledy. To je veľmi pekné. A pôsobí to tak mokro. Má to taký mokrý efekt, čo je fajn. Ale možno keď to zaschne, bude to pôsobiť trošku inak. Zatiaľ sa mi to páči, len to neviem pekne roztrieť. Natrela som si to v podstate na celé lico, čo je blbosť, ale chcela som to nejak roztrieť. Dobre, skúsim druhú stranu tým viarovým štečekom. Či to nebude lepší nápad? No a asi aj bude. Ale zdá sa mi, že stačilo menej. Aj na tú jednu časť, aj na druhú. Toto tiež dám štečekom, lebo robia sa mi fľaky. Nezdá sa mi, že by mi to rozbilo make-up,
ale celkovo ten produkt sa ako keby nespojil s ostatnými. Dobre, dobre. Lesk tam je, ale je taký veľmi zdravý. Vyzerá to tak, že sa mi to pleť leskne, lebo je taká mňam mňam. Ešte som rozmýšľala zvýrazniť si vnútorný kútik oka, myslím, že áno. Takže som si dala trošku týchto kvapiek a teraz nájdem nejaký naozaj malý šteček, ktorým si to aplikujem. Len tak, aby mi to svietilo. Poďme byť statočný. Poďme si tam dať ešte takto niekde do stredu. Taký metalický. Dúfam, že to nebude... Zapamätajte si, hej, že toto bolo celkom a že teraz, ak to zničím, tak... Tak kvôli tomu. Teraz mám také mňam viečko. Dobre, neublížila som tomu. Môžeme to skúsiť aj na druhom. Mám chuť ale použiť trošku viac rozjasňovača. Áno, je to tak, neviem, toto mi príde také, chcela som trošku výraznejšie, takže skúsim teraz ten tmavší, ten bronzový. Tak. OK. Ten je tmavší fakt. Dobre, vstrebáva sa to teda, tá farba sa vytráca, takže... Je to pekná, prirodzená odleska. Chápete? Odleska. Pekne prirodzene sa to odráža. A áno, tu to trošku robilo hnedé, tak si to dám aj na druhú stranu. Nie je to taká nejaká výrazná vec, čo je dobré. Ale na tento look som si práve myslela, že sa to hodí, lebo tu je nejaká extravagancia sama o sebe, ale nie, sú to pekné tie kvapky aj na bežné nosenie. Rozmýšľam od Dermacol tieto Mad Mania, ktoré mám veľmi rada, či použijem odtieň 13 alebo odtieň, myslím, že toto je 12. Ten 12 som použila veľmi veľa, musím si ho dokúpiť, lebo už tam skoro nič nie je. Tentokrát si dáme 13-ku, sa mi pozdáva viac. Takto vyzerá môj výsledný look. Ja osobne za seba musím povedať, že sa mi táto challenge podarila. Som na seba hrdá, lebo páči sa mi, ako to vyšlo. Sice ho môžete nosiť iba nikde, ale možno na nejakej fashion modnej prehliadke by niekto povedal, že len dobre, toto chcem. Vyzerá to fajn. A páči sa mi, že som dnes nebola v svojej komfortnej zóne, že som z nej trošku vyšla. A musím sa priznať, že ten look sa mi na sebe páči. Niekedy, keď sa nalíčim, tak si poviem, že bože, mi to poškodilo, ale toto sa mi páči. Je to pekné, extravagantné a nevyzerám v tom veľmi, veľmi otrasne. Dajme tomu. Určite mi napíšte prosím do komentárov, či si myslíte, že sa mi to podarilo, či toto je fajn. A zapojte sa do challenge aj vy doma, kľudne, keď nemáte YouTube. Pozrite si, čo nájde vám, keď zadáte svoje iniciály a look. A napíšte mi, aký look by ste si vymysleli napríklad vy alebo vytvorili. A to je celé k dnešnému videu. Ak chcete nejakú inú challenge ešte, čo sa týka líčenia, tak smelo do toho. A vidíme sa na budúce. Ahojte. We'll be right back.